top zážitky Ázie sa s nami podelí Ľuboš Fellner, ktorého týmto vítam. Dobrý deň. Dobrý deň. Ázia je najväčším kontinentom a je nám Európanom najbližšia. Ja keď som začal cestovať práve sem do Ázie. Ázia je veľmi rôznorodá, nájdete tu najvyšší vrch Mount Everest, najnižšie miesto, Mŕtve more. Tu vznikla civilizácia niekde medzi riekami Eufrat, Tigris, Mezopotámy v prednej Ázii, možno na Induse, Harappa, Mohenjo-Daro v Číne. Teraz v Ázii žije viac obyvateľov než na ostatných zvyšných šiestich kontinentoch. Ja som si tu pripravil 10, verím, že unikátnych zážitkov, ktoré našich divákov môžu pri ďalších cestách inšpirovať. No a našu cestu po Ázii začíname na hodvábnej ceste. Hodvábna cesta je to cesta, ktorá lákala od nepamäti všetkých dobrodruhov obchodníkov, ktorí tu očakávali závratné zisky a je opradená legendami o skrytých pokladoch, stratených karavánach. Začínala sa v meste Xi'an v Číne, tam, kde my dnes chodíme pozorovať hlinenú armádu prvého čínskeho cisára Zhi Chunhuangtiho. Prechádzala krížom cez púšte, hory a u nás je to veľmi úspešný zájazd, ktorý začína vlastne v Kyrgyzsku, v hornatom Kyrgyzsku, prechádza bohatým Kazachstánom, cez historický Uzbekistán, cez tie známe mesta hodvábnej cesty, ako je Samarkand, Buchara, Tadžikistán, Turkmenistán. A najväčšie prekvapenie majú naše malé skupiny v Iráne, v Perzii, kde aj keď si necháte niekde iPhone na lavičke, tak ho tam opäť nájdete. Hodvábna cesta nebola len o výmene tovarov, ale bola aj o výmene názorov, stretu rôznych kultúr a myslím, že každý, kto sa sem vyberie, tak si okrem unikátnych suvenírov, ktoré sú naozaj unikátne, donesie aj iné názory, ktoré sú často dosť rozdielne oproti aktuálnemu narratívu. Gruzínsko sa nachádza na pomedzi Európy a Ázie. Vy ste sa odtiaľ prezradím, nedávno vrátili. Čo bolo pre vás najlepším zážitkom? Dal som ho práve sem a to je gruzínske víno. Gruzínske víno je pod patronátom UNESCO, takže človek pije a môže sa tváriť, že sa vzdeláva. Ale aj slovo gvino, dobre, víno je z toho slovenského, tá z gruzínskeho slova gvino. Gruzínci vynašli víno, už je to dokázané, lebo teraz našli vykopávky južne od Tbilisi, kde sú staré 8000 rokov. Stále produkujú víno to tradičnou metódou, ja som to práve zažil. Majú také amfory, svojho kvevry, ktoré zakopú pod zem, zakrývajú kameňom a to víno je absolútne biovíno. Ja som bol teda osobne nadšený. Gruzínci majú okolo 500 autochtónnych odrôd, takže máte čo robiť, aby to človek vypil. Mne sa páčili, ja som bol na tom festivale teda vína a bol som na takých večeri a tam spievali tie mužské polyfónne orchestre, no niečo prekrásne. A mal príhovor vždy Tamada, ten predseda, ale to boli dlhé prípitky a potom Kalmar Joss. Bol to veľmi fajn. Gruzínsko má ideálnu polohu a vy si ho viete spojiť s Arménskom a s Azerbajdžanom. Gruzínsko je taktiež krajinou, ktorá pomohla vzniku kresťanstva a vy keď prechádzate po tých ortodoxných chrámoch, tak tiež to cítite. Gruzínsko podľa mňa určite sa sem hodí medzi top typy. O orlých lovcoch v Mongolsku sme sa už párkrát rozprávali, no aj dnes majú v našom rebríčku svoje miesto. Áno, rozprávame sa, ale málo kto ich pozná. Nachádzajú sa v Mongolsku. Mongolsko je najväčšou krajinou na svete bez mora. Pristanete v Ulaanbaatar, ktoré je najchladnejším hlavným mestom na svete a vlastne hneď putujete po stopách Džingis Chána, lebo letisko sa volá Džingis Chánové, hotel sa volá Chánov palác a my chodíme najprv do Gobi, kde hľadáme vlastne dinosaurie kostry a vždy ich nájdeme. No a potom preletíme do vzdialeného Altaja, kde vlastne našimi nezničiteľnými oázmi križujeme rieky a je to naozaj extrémne dobrodružstvo, teda nie pre každého, ale je to top zážitok. A spíme v jurtách s miestnymi kazachmi, ktorí sú takou ostrakizovanou menšinou. Tá si zachovala toto lovenie s orlami a musíte prísť špeciálne dni, kedy sú tie orlie festivály, ale keď to zažijete, tak naozaj je to top tip. India je s 1,5 miliardy obyvateľov najľudnatejšou krajinou sveta. Asi ťažko sa to dá vybrať len jeden top zážitok. Môj zážitok je rôznorodosť Indie. Ja som bol v Indii 45 krát a najprv sa mi nepáčila tak, jak veľa ľuďom, lebo je špinavá, chaotická, nerozumel som jej, ale teraz musím povedať, že čím ďalej tam idem, tým viac sa mi páči.
India má 28 štátov, Európska únia má 27 štátov, čiže je rovnako rôznorodá. Indovia tomu hovoria Kašmír tu Kanyakumari. Kašmír je na severe a ide o najkrajšie Himalaje. Perský básnik hovoril, ak je niekde na zemi raj, tak je to tu, tak je to tu práve v týchto zelených, úžasných Himalajach. A mne trvalo 30 rokov, kým som sa vlastne docestoval až na juh po Kanyakumari, čo je najjužnejší bod Indie, kde je prekvapujúco, že je viac kresťanov ako hinduistov, kde rozprášili popol Mahatma Gandhiho. India, to je láska v Taj Mahale, obrovský bohatý Bombay, kultúrna Kalkata, Hampi, Ellora, Ajanta. Je toho veľmi veľa a India není možno na jednu cestu, ale veľmi odporúčam ísť so skúseným sprievodcom, lebo inak neuvidíte vlastne to, na čo sa pozeráte. Ale keď máte skúsenosť sprievodcu, tak India je jednou geniálnou krajinou. Afrika má svoje safari, no ak chceme cestovať za exotickými zvieratami, určite aj Ázia má čo ponúknuť. Kam odporúčate vycestovať, ak chceme vidieť zvieratá? Určite to bude Indonézia. Keď hovoríme o safari, tak takým geniálnym v Afrike je Rwande pozorovať gorily, ale to stojí 1000 eur. Ale v Indonézii pozorovať orangutany zatiaľ zadarmo, respektíve my ten ekologický poplatok platíme a platíme ho, musím povedať, veľmi radi. Keď toto orangutanie centrum na severe Sumatry, Bukit Lawang, bolo vytopené, tak sme pred 25 rokmi pomohli výstavbou aj finančne. Vyrážame práve tu do džungle a je to trekking po rovníku, rovníkov džunglov, kde viete vidieť aj najväčšiu rastlinu na svete, tam má priemer vyše metra, je to raflesia. No a orangutanom sa dostanete naozaj až po rameno. Na našom zájazde Sumatra, Java, Bali prejdeme celú Sumatru, potom kultivovanú Javu a to známe Bali. Ale tam nechcem hovoriť o nejakom opičom lese, ktorý je v Ubude, aj keď ten je zaujímavý, ale tam si potom prenajímame loď a ideme ďalej za ďalším safari. A to safari je na ostrove Komodo a ide o tzv. Komodského draka. Komodo je tiež tento národný park pod patronátom UNESCO a tento komodský varan má až 150 kg. Celkovo ide o dobrodružný zájazd Komodo Lombok Flores, kde ideme aj na najvyššiu sopku a Indonézia so svojimi 17 000 ostrovmi je jednou úžasnou a prekvapujúcou krajinou. Keď sa povie azijské gastro, mnohí si zrejme predstavia lacné fočko alebo lacnú kokosovú vodu, ale nevedia, že dá sa tu ochutnať aj pomerne dostupné michelinské jedlo. No tu som chcela nejakú špecialitu, lebo väčšina ľudí, keď ide dvaja, keď idú do michelinky tu niekde v Európe, tak s vínkom zaplatia za dvojicu 500 000 eur pokojne. No ale ja vám chcem dať také reštaurácie, kde vás bude stať menu v tejto reštaurácii niečo také ako podobne ako v McDonalde. Ide o mestá, ktoré sú absolútne čínske a prvé som navštívil v Hongkongu. Bola to reštaurácia Tim Ho Wan a bolo to niekedy v roku 2009-2010, keď som ho navštívil, dal som si neuveriteľné knedličky dim sum. Potom som už nenavštívoval, lebo tam bola vždy taká trojhodinová rada, ale preto bolo výborné, stálo to okolo 10 eur. Druhé bolo v Singapúre, kde chodíme stále aj my a je to vlastne o Hawker Chan, je to v čínskej štvrti. Neviem, prečo v Singapúre čínske mesto, ale má aj čínsku štvrť. A tento Hawker Chan stojí okolo 6 eur, táto michelinská reštaurácia. A my keďže tam vypravujeme 52 zájazdov ročne, dokonca v hlavnej sezóne, každé 3 dni do Singapúru, tak to naozaj množstvo našich klientov ochutnalo. No ale teraz pred mesiacom a pol som bol na Tajvane. A kto bol na Tajvane, tak určite pozná taký nočný trh Šilín. Každý ho pozná na tom trhu, každý jeden pozná ten chrám. To vám každý povie. A vedľa toho chrámu som objavil reštauráciu a hovorím, že michelinka. Tak OK, dal som si slížovú polievku a 10 ústric. A ústrice, keď si dáte v Arkašonskom zálive, niekde v Paríži, viete, koľko to stojí asi. No ale tu som si to dal, keď som išiel platiť, som sa pýtal, že koľko to stojí a povedali mi, že 2 eurá. Toto je najlacnejšia michelinka, ako som v živote mal. Neuveriteľne dobrá. Za 2 doláre a mal som tam 10 ústric. Takže to bola moja najlacnejšia myšlienka. Aj keď ambient je úbohé, uznávam, ale tá chuť je aj pre najväčších gurmanov. My tradične vyberáme len top 10 zážitkov, ale tých zážitkov v Ázii je o mnoho viac. Čo sa dnes do rebríčka nedostalo? Áno, to nedostalo sa veľmi veľa, lebo to, tých krajín je extrémne veľa. Ale povedzme, takým základom je Čína. Čína je na samostatnú reláciu, je to krajina budúcnosti. Tiež sú to úžasné treky v Butáne, alebo ukrižovanie Krista na Filipínach, čo je normálny zážitok. Ja mám rád Veľkú noc na Golgote priamo v Jeruzaleme. To som zažil už 3-krát. Tých vecí je veľa. Nedal som sem tiež Afganistán, Irak, Sýriu, čiže krajiny, ktoré sú nebezpečné, ale my tam poriadame zájazdy a ja som prvú skupinu do Sýrie viedol už v roku 1995 a je to krajina, ktorá je Mezopotámia,
krajina, ktorú poznáme z Biblie. Proste jedna neuveriteľná krajina, ktorú máme my veľmi radi. A teraz, keď sú tu sýrski utečenci, tak aj pre túto reláciu ráno idem na železničnú stanicu a rozdávam tam bagety a croissanty týmto utečencom. Proste máme s týmito krajinami, by som povedal, uši vzťah a potom preto nás majú radi. Aj keď sme exotické zvieratá už v našom rebríčku dnes spomenuli, exotické tamilské tigre zo Sri Lanky majú u nás špeciálne miesto. Áno, Sri Lanka je veľkým hitom medzi slovenskými turistami. My tam vypravujeme každý týždeň zájazd so slovenským sprievodcom, ale my neostávame len na pláži, ale mierime aj do vnútrozeme, čo odporúčam, lebo je to jedna prekrásna krajina, naozaj je to rajská záhrada s množstvom krásnych pamiatok. Ale toto, čo chcem hovoriť, je to severná časť ostrova, kde žijú Tamilci, to sú ľudia, ktorí sú úplne iní ako tí Sinhalci na juhu, s iným náboženstvom, aj tá príroda je úplne iná. Neuvidíme síce tigre, na zájazde tamilské tigre, ale máte najväčšiu šancu na celom svete vidieť leopardy. A toto je podľa mňa fakt, že unikát. Tamilské tigre je to taká expedícia, ktorú robíme pre malé skupiny klientov už mnoho rokov a je to pre tých, ktorí si chcú vyskúšať expedíciu, ale nie tak ďaleko, nie tak dlho a vo veľkom pohodlí, čo tu sú pehvičkové hotely. Čo je výhoda, že zastavujeme sa na množstve pláže, ktoré iní ani nepoznajú, ale my už keďže tam chodíme, tak ich poznáme. Sri Lanka to je ajurveda, yoga, raj vegetariánov a my si ju spájame s blízkymi Maldívami, alebo s Seychellami, alebo s juhom Indie. Na treťom mieste máme putovanie za najkrajšou pamiatkou sveta. No tak ktorá je to podľa Ľuboša Pelnera? Nielen podľa mňa, ale veľa ľudí ju hodnotí ako osmi div sveta. Je to Angkor Wat. Angkor Wat vysoko trčí nad ostatnými tisícami pamiatok Ázie a vo svojej dobe to bola najväčšia predindustriálne mesto na svete. Bolo vtedy 20-krát väčšie ako Londýn. Je to akože naozaj niečo krásne. Ale my to začíname v Hanoi, vo vietnamskom Hanoi a prejdeme Vietnam do severu na juh a potom Kambodžu z juhu na sever. Naši klienti tento zájazd Vietnam-Kambodža hodnotia ako najlepší pomer medzi cenou a vysokou úrovňou služieb. Ten Vietnam je neuveriteľný. My sme v Kambodži postavili nemocnicu. Otvorili sme ju v roku 2020. Bol to náš najväčší charitatívny projekt a keďže Kambodžania sú budhisti, veria v karmu, tak nás majú asi kvôli tomuto radi. Mnohí do Tajska cestujú za krásnymi plážami, ktoré preslavil aj Leonardo DiCaprio vo svojom filme, ale aj za zábavou a festivalmi. Tajsko nie náhodou je tak populárne. Je za tým veľmi veľa práce a skutočnosť je, že to Tajsko je v mnohých veciach úžasné. My začíname v Bangkoku a tým pádom, že to robíme 30 rokov, tak poznáme aj zákutie a tí naši sprievodcovia vás prevedú tajnými cestičkami. Tajsko robíme od severu, od toho zlatého trojuholníku, kde spíme v chatrčiach úplných a splavujeme rieky na takých bambusových rachtoch, kúpime sa so slonmi. No ale potom spíme aj v hoteloch, ktoré majú vlastný privátny bazén za veľmi dobrú cenu a vynikajúce jedlo. Ale skutočne pláže sú krásne, ale presne chcem upozorniť na festival, ktoré málo kto pozná. Povedzme festival Pitakon. Ja si myslím, že aj tí, čo majú domy v Tajsku, to nepoznajú, ale každý Tajs ho pozná. Pitakon je festival masiek, kde si najprv masko namalujete, no a potom idete na takú ľudovú zábavu, keďže polovica Aziatov nemá enzym alkohol, dehydrogenázu, tak to by bolo dosť bujare zábavy, ale zároveň je to veľmi bezpečné Tajsko. Tiež v apríli naši klienti navštevujú festival Songkran. Je to vlastne oslava nového roku, kedy sa celé Tajsko strieka takými vodnými pištolami a tieto festivaly dodajú Tajsku ešte niečo najviac, lebo Tajsko je jediná krajina juhovýchodnej Ázie, ktorá nebola kolonizovaná a preto je Tajsko samo sebou. No a čo je teda top zážitkom Ázie? Väčšinou dlho o tom rozmýšľam, ale teraz to bolo, musím povedať, že jasné. Nejde ani o najlacnejšiu krajinu, ani o najbližšiu. Naopak je to krajina, ktorá je veľmi vzdialená. Je to krajina vychádzajúceho slnka, krajina, ktorá do druhej svetovej vojny nikdy nebola v živote dobitá. Je to Japonsko. Japonsko není jeden ostrov, je to dokonca 14 000 ostrovov a my ich veľmi prechádzame od vlastne Hokkaida až po Okinavu. Hovorím tu, na prvom mieste sa dostali, by som povedal, kombinované zážitky Japonska, lebo to je veľmi ťažké zrealizovať. A Japonsko je na jednej strane veľmi historickou krajinou, kde máte množstvo UNESCO pamiatok, ale potom je to aj veľmi hypermoderné, úplne bláznivé. A mne to pripadá tak, že čohokoľvek sa tí Japonci dotknú, to dostanú do dokonalosti. Či je to už steak z Kobe, alebo dokonca aj whisky, my chodíme priamo do paliarní.
No alebo je to sushi, keď ochutnáte sushi na trhu Tsukiji, už na Slovensku si nikdy žiadne sushi nebudete chcieť dať. Japonsko my spájame s Južnou Koreou, alebo s Palau, z Bali, s Havajom. Japonsko to sú zážitky, keď my bojujeme so sumo bojovníkmi, keď ideme na vrch Fuji. Japonsko takto komplexne, keď ho spravíte naozaj dobre, tak je to absolútnym topom. Ázia naozaj má čo ponúknuť a verím, že dnes by sme na rebríček dostali aj 20 zážitkov. Určite Ázia je, má najstaršie pamiatky na svete, ale aj najvyššiu budovu na svete. Je to najrychlejšie sa rozvíjajúca krajina, ale pritom je veľmi, veľmi lacná. Ázijský filozof Konfucius pred 2500 rokmi povedal, čo počujem, to zabudnem, čo vidím, to si zapamätám, ale čo vyskúšam a zažijem, tomu porozumiem. A to je pravda, lebo práve cez zážitky svet pochopíte oveľa lepšie. A my v Bubo vám pritom radi budeme slúžiť. Prajem šťastné cesty. Šťastné cesty a my už teraz sa na vás tešíme budúci týždeň s novým dielom relácie Očami cestovateľa. Dovidenia.